Takže slávnostné otvorenie tejto izby. Nech sa páči. Ja to spím. Jej. Wow. Ja to spím. Ne, ja. Ale zobacz, to teraz. Ale ja spím. Ja to spím. Ja to spím. No toto. A nemám postel. Ale to není postel. A toto máme ďalšiu izbu. Takže máme dvakrát izbu, jednu prísielku pre 5. Máme balkónik. Zatiaľ to vyzerá také grécke, také pohoda. Takže postele. Test. Meké. Bude sa nám dobre spať. Klima. Niečo už zažila síce, ale chladí. Ale chladí. To je taký nejaký, taká malá kuchynka. No a toto je umývadlo, kúpeľňa. A ja. No, podstatné, že síce toto bolo robené v neskorších 90. rokoch, ale jasné, nemôžeme chcieť luxus za tie peniaze. A toto bude teraska. Otvára sa z opačnej strany. Pozrieme sa, ako sa otvorí. No. Aha, to by som potreboval k tomu nejaký... Aha. Nie. Počkaj, práve som otvoril terasu. Toto je náš výhľad. Toto je náš výhľad. Toto je náš fajčiarsky kútik. A tam sa sušia. A sušiareň. Dobre. Takže... Aby si z toho nespadla. Takže toľko. Takže moji milí, toľko room check a keďže sme si čekli izbičku, ideme sa ubytovať, ideme si po svoje kufre. Videli si to tuto s nami práve prvé otvorenie nefalšované a myslím, že to tentokrát bude bez výmeny, pretože nemáme tu žiadne ostré predmety ani žiadnu pleseň, zásadne je to sucho, je tu príjemne. Spokojný. Takže Kamilko mi už vykladá. Veci. No poď, ja ti pomôžem. A ideme si po ďalšie. Keďže sme tu na 14 dní, tak vidíte, že sme prišli v plnej polnej. Áno. Počkaj, je to ťažké moje. Ja ti pomôžem s tým, ty si musíš zobrať iný. Ten menší si vezmi, tento, áno. Poď. A ty prečo sa tak snažíš? Prečo nám tak pomáhaš? Čo chceš robiť, povedz. Ty chceš čo? Ty chceš plavky? Aha. Potom, čo chceš robiť, keď si dáš plavky? Samozrejme, plán číslo 1 a hneď ten ďalší sa vybaliť, dať si plavky a ideme pozrieť, aké máme more. To sme ešte dneska nevideli. Alebo bazény. Alebo bazény. Takže, ahojte.